Tak, poďme. No poďme na to. Koľka to je? Dneska? 7. Môže byť. Zajtra je sviatok. Zajtra sviatok. 100%. Ty ideš do práce zajtra? Bohužiaľ, ja som zase atakujem zamestnanec mesiaca. Už neviem po koľkýkrát. Sice minulý mesiac som bol tuším 3, ale teraz idem jasne na víťazstvo. No dobre, vítame vás na našom kanáli YouTubeovom, neskôr na Hero. Čím začneme? Ja by som začal jednou témou. Moje okolie pozná, že je taký výraz, že nie je nedochvíľný, alebo že všade meškám. Ale ty si, odkým som poznal teba, ty si to posunul na iný level. Vysvetli mi jednu vec, že napríklad dohodneme sa o 3:00, takže o 10:03 čo ešte robíš? O 10:03? Keď už normálny človek už je... To sa obliekam. Keď normálny človek už vidí ten cieľ stretnutia. Vtedy ja sa obliekam. Ja som ani není nedochvíľný, ja mám zle si to naštelujem vždycky. Ja si tu zlý program mám. Zle si naprogramujem to časové, ja vždy zabudám prirátať cestu. Ja len tam mám byť o 3:00, tam mám byť o 4:00. Všetci vedia, že tvoja cesta auto minimálne je to skosnebata. Práve, že tam to doťahujem, tú stratu. Straty by boli ešte väčšie, no. Ale dobre. No dobre, čo nám tento futbalový týždeň priniesol? Tento týždeň, no stále sa niečo deje, Vieš čo, môžeme trošku ísť, ja by som sa chcel vyjadriť aj trošku tomu zápasu Dunajská Slovan, lebo v našom podcaste, môžeme začať našim podcastom, keď tam máš nejaké veci, lebo ja som sa zobudil asi 5 minút pred natáčaním a veľa vecí mi došlo až potom, čo sa udiali, hej? Stále nevieme, kedy si prišiel domov, to si mi ešte už pomaly prešlo 5 dní. Z oslav? Áno. Čo to ešte neboli oslavy? No ale už boli také. A tak to bolo také, ja neviem. Taký náťuk už tam bol. O jednej, povedzme, že o jednej. Slušne. Ale moja žena by ti to vedela povedať úplne presne. No, takže ja som bol až zdesený. Sice my sme vyhrali, že 1:0. Jaro to v tom podcaste našom tak, lebo mi tak ma oboznamoval s tou hrou a tak to vyzeralo, že my sme tlačili pomaly. A čo tá Dunajská mala milión šancí snať. Ako obrazne povedané. Ja si zase myslím, že tá Dunajská bola možno ešte aj lepšia. Že? A jediné, ako najviac, čo ma zase dojalo, bolo to, že my sme zase dali gól v 80. minúte a oni mali ešte o 10, ešte dvakrát mohli vyrovnať. No. A toto je stále tá naša hra, tá hra sa nemení. Takže tí fanúšikovia, ktorí není sú úplne za trénera Vajsa, lebo je to tak 50-50, tak ja dúfam, že na tom stále nezabúdajú. Ja osobne stále na to nezabúdam. Mne sa tá stále hra nepáči a ja stále napriek tým úspechom by som zvolil zmenu trénera, ktorá je možno na ceste. No to môžeme sa potom, ale tak ešte bolo sme pri tom Slovane, teda keď sme tom trénerovi sa budeme vyjadrovať potom. Je asi z divákov za mňa málo, ale atmosféra výborná a myslím si, že Kotol tam v jednej fázi prekonal taký, mne sa zdá taký decibelový rekord, ako z ich strany, nevrajím, že celoštadiónny, ale z ich strany tam išli strašné bomby, akože klobúk dole. To zjavne tam došli ozaj zase len tí najvernejší, pretože ten Kotol bol obrovský, že to sú asi tí chalani, čo tam chodia pravidelne. Hej, takže ja to som bol prekvapený, že Kotol bol väčší, ako väčší pomer ako pri bežnej tejto 11-tisícovej návšteve. To sa mi akože parádne páčilo. Tak tí to zobrali seriózne, lebo vedeli, že o čo tam išlo v tom zápase. Takže ja som bol, keď som videl tie zábery potom, že koľko tá Dunajská obstreľovala bránu, ako v porovnaní s nami, to je neuveriteľné. No hovorím, mne to príde, že my máme kopec šťastia, však my máme strašne málo strel na bránu, ale sme efektívni, to je dobre. Podľa mňa jeden z najefektívnejších klubov v Európe. Len či to není nejaký diel náhody toto. To, že náhoda je raz, dvakrát, ale my to robíme 3 roky. Áno, ale momentálne nemáme tam na hrote niekoho, kto by to bol ten efektívny, že môžeme si to dovoliť. Tak sa vždycky nájde, čo tam dá sa jeden starý gól. To je pravda, no. Takže herne to zase bolo také, za mňa veľmi slabé, nelákavé. Podcast. Čo, váš? No. Ja som tam nebol, takže povedz mi. Hovorím, ty nemáš tú robotu v poslednej dobe, pretože vyhrávame.
a ty sa vtedy nevieš úplne tak nakopnúť. A Andrej s Jarom, ty si idú. A Andrej už aj zabudol. Andrej je jeden z tých, ktorý troška možno už aj zabudol, že už bol medzi tými, ktorý by bol možno aj za odchod trénera Weissa a nejak od toho upustil, ale hovorím, no, je to také rozdelené. Možno mali nejaké náhodné stretnutie. Ale však tréner je zase sympatiak súkromný. Je super, ale ja už by som potreboval vidieť tam nejaký modernejší futbal, nejaký progres nejakého mladšieho trénera proste. Všetci rešpekt tomu trénerovi, Weissovi, parádny tréner, úspechy skvelé, ale ten futbal sa posúva a myslím si, že tréner sa neposúva. No tak pomeň potom tej tlačovke, lebo tam sa už aj samozrejme novinári, ja neviem, či to neotvoril tréner Weiss tú otázku reprezentačného trénera. Mne to došlo tak, že dostal na stôl ponuku. Lebo týždeň predtým, tam som pochopil, že tréner neodchádza, pretože tam sa jasne viedol, že on má zmluvu a vôbec sa o tomto nechcel baviť a týždeň na to, čiže vlastne tento víkend, už tréner ako celkom koketoval s tou myšlienkou, že by možno opustil ten Slovan a že by možno zobral tú reprezentáciu. No, to sa dostať. Reakcia mladého Ivana? To som nepostrehol, to si mi niečo hovoril, ale... On to tak vyjadril. Ten si možno otvoril... Ne, tak sa vyjadril, že... Fľašu šampanského. Jediný asi. v tom nie jediný, lebo ostatní to nešlo. Ne, tak sa vyjadral, že aj tak Slovan má asi nejakú víziu, o ktorej my ešte nevieme, aká to je nová vízia. A že sa chce posúvať, tak mu to tak podľa mňa dobre padlo, ale keď to zoberieš to v globále, ono by to možno bolo aj také najlepšie riešenie, možno, že aj pre toho trénera, a aj pre Slovan na určitý čas, že keď má prísť zmena, tak myslím, že toto je ten ideálny priestor, že ja si dovolím tvrdiť, že keby bol tréner Weiss repretréner tejto kvalifikácii, tak dneska sa bavíme, že sme v Amerike a v Mexiku. Je to možné. Neviem síce, ak by dopadol zápas s Tureckom, ale určite by neprehral doma s Kosovom. A v skupine by skončil minimálne takisto druhý ako tréner Calzona. Áno, ale tak za mňa to je neúspech, že sme sa nedostali do toho finále. No, to je s tým Tureckom, vieš? Jednoznačne. No a takže môžeme ísť s tým podcastom aj. V podstate tá téma bola všade rovnaká, oslavy Slovana a reprezentačný tréner. Takže rozpráva sa, že sú len dvaja adepti, Gula a tréner Weiss. Tréner Weiss. Čiže ešte veľa. To ma zarazilo, že oni hľadajú trénerov, ktorí pod zmluvami zrovna. A zrovna Ševela je napríklad voľný. Majú peniaze. Aha. Majú na nich peniaze. Je aj tak. Ševela z okolností bol v podcaste. A ten by to aj zobral. Jednoznačne. Bol v podcaste Denníka Šport, čo to hráte. A on dokonca povedal to na rovinu, že v podstate on je aj prekvapený, že jeho napríklad nikto ešte nekontaktoval. Do dnešného dňa. Áno, to prekvapilo. Ale to je také, tak to, že pre mňa už je úplne zvláštne, lebo to už podľa mňa s ním nemôžu počítať, že vôbec nikdy, lebo keď sa spoliehali na Calzonu, ktorý im ukázal, ty k tomu niečo povieš, akože v podstate fakera, tak teraz majú dva náboje, Gula tréner Weiss, a keď im tí dvaja povedia, tak teraz čo, ako zavoláme po pol roku Ševelovi, že no tak poď rýchlo. Poď už, že títo nám nesadli, si na rade. No ale neviem, či si to postrel v tom podcaste, už som si zabudol zapamätať to meno, niekto sa vyjadril, že tréner, ktorý nemá robotu, tak není dobrý. Takže zo zväzu to niekto... To určite hlása Čurný. Neviem, kto to presne bol. Neviem, či to je jeho slova, alebo to mal nadiktované. Však tomu sa dostaneme aj k tomu podcastu, s tom najlepším jinglom. No tak ten Ševela bol taký, podľa mňa trošku je taký trošku mrzutý, akože sklamaný, lebo akože vážne, že áno. A čo sa týka Gulu, tréner pod zmluvou, akože všetci ho tu nejako velebíme, ale včera som počúval český podcast, taký fanúšikovský, z Kotla sa to volá, tam proste ten podcast je taký, že tam sú fanúšikovia Slávie, Sparty, Liberca, Plzne, Ostravy. A bol tam jeden Plzeňák a oni teraz tiež nemajú takú dobrú
sezónu majú dobrú, lebo v Európe taký dobrý mesiac to nazvem, alebo čo tak. No a majú tam vlastne nového trénera, ktorý to prevzal potom Koupkovi, ktorý sa stal reprezentačný tréner. A ten tréner to sa volá Martin Hisky, ktorý predtým trénoval v Karvinej. A tam to akože dosť válal, akože že také dobre tá Karvina na svoje možnosti dobre hrala. Ale on je projekt Slavie Praha. To tak Slavia Praha si tak tú svoju českú ligu opantala. Tam dá Pieratík na hosťovanie a tak. Takže jeho museli nejako tá Plzeň vykúpiť. A teraz sú tam trošku nespokojní. Sú tam takí nespokojní tí Plzeňáci, že hrajú aj taký že škaredý futbal, taký slavistický, behavý, že žiadna bla bla bla. A tí ostatní fanúšikovia sa ho pýtali, že taká zmena, že už sa to povráva po Plzni, že je to asi najhorší tréner, ktorý tam za posledné obdobie bol. A jeden z tých oných, že horšia gula. A on že, tak to asi ne. Tak a toto je náš kandidát na reprezentačného trénera. Akože, že v Českej lige je vysmiatý a my ho tu adorujeme akože... No tak to urobil kopec roboty zase na Slovensku. Neviem, jak ho berú v Čechách, ale tu akože celkom... No, ja si ho tam celkom aj akože viem predstaviť, že pre mňa by to bolo úplne v pohode. Tak ale taký point, čo som počul, keď sa bavím o tých podcastoch, hej. Možno viac by sa mi to asi ten Ševela. Alebo si necháme poradiť od trénera Kalconu. Daj. No však, takto však. Sú dve tvrdenia, neviem, kto má tú pravdu. Kalcona tvrdí, že odmietol našu reprezentáciu. Veríš Talianovi z Neapola alebo SFZ? To je také six, to je veľmi zložité, že ja stále neviem, že ja čakám, jak sa to vyvorbí, však snáď sa to nejak to vysvetlí, pretože jeden tvrdí, že je od Kalcona ešte... Určite sa to nevysvetlí. Nevysvetlí sa to. To je dosť možné pri SFZ, že sa takéto veci zahrabú pod zem. No ale to SFZ teda tvrdí, že ten Kalcona vlastne odmietol z dôvodu... Opačne, Kalcona tvrdí, že ešte raz, že odmietol z dôvodu, že on troška chcel akože, že by chcel dať taký progres aj tým mládežnickým a troška sa venovať aj tým mládežnickým reprezentáciám. A tento človek normálne rozpísal, že ako by to malo fungovať, že dajme tu 21, OK, v 19 by mal byť zahraničný tréner, asistenti mohli byť Slováci a v 16 odporúča sa zahraničný tréner, 18 môže byť Slovák a takéto bláznostvo, tak ja neviem, na ktorú... No tak ale akože teraz na jednej strane má možno pravdu, keď my tu už hapkame 2 mesiace a nevieme nájsť trénera. Ale čo? A spoliehame sa vlastne iba na jedného muža, alebo na dvoch. A teraz si zober, že o tom nerozhoduje nikto iný, iba Ivan Kmotrík starší a Zajer Weiss. Kto bude repetréner? Nie je to také paradoxné? Možno aj hej. Ale aj tak, čo si ten Kalcona myslí, že... On si myslí toto, že my sme tu objavili futbal s jeho príchodom. Môže tak vyznieť. Kde to takto prichádza? To je šialený muž. On akože, ja nehovorím, on možno má tie prvky moderného futbalu, ale on ich možno nevie aplikovať. Lebo musím povedať, že tá reprezentácia troška zmenila tú tvár za neho, ale... Môj laický názor je taký, že ten Kalcona spravil fantastickú jedenáctku podotýkam, ktorá si sadla a hrala fantastický futbal Kalcona a jeho tým. Áno, a dokedy vládala. Ale už bolo jasne vidieť, že začína tápať, keď už vlastne skončil Ďuro Kucka, keď ten Duda sa odsťahoval do Emirátov, keď vlastne Ivan Šranc bol vždy zranený a priznajme si, to euro tomu vyšlo, akože také euro nebude mať nikdy, že do čoho kopne skončí v bráne. A už bolo vidieť, že proste dosadiť nového člena do tej základnej jedenáctky bol veľký problém. Akože obrovský. A to nehovorím, že naša reprezentácia hrala iba po ľavej strane, lebo práva úplne že zmizla. A teraz nedaj Bože, že by z tej ľavej strany jeden vypadal, čo už aj vypadáva ten Duda, tak už si to videl posledne, že nemá tam koho dať. Nevie tam niekoho zapracovať. On trafil tú jedenáctku a tá hrala fantasticky. Ako taký futbal Slovensko ešte nehralo. Je otázka, či by to vedel robiť konštantne. No toto je ale presne teraz si povedal to, čo hovorím, že proste, že tento taliansky tím
že oni majú tie prvky a do toho moderného futbalu, ale presne toto je to, že oni to nevedia aplikovať. Alebo to zle aplikujú. A tak potom, čo my tu chceme? Chceme tu dať... Dobre, ja to poviem z pohľadu fanúšika Slovana. Ja možno som ten z toho dávu, ktorému sa ten futbal na Slovane nepáči, aj keď sú výsledky, akože za ne ďakujeme, ale som a poznám trénerové kvality, že je dobrý tréner, a ja to hovorím 100 rokov, že je reprezentačný, ale ja som ochotný kúkať raz za 2-3 krát do roka na neľúbivý futbal, ale že taký účinný, že vyhráme, že Slovensko nabilo to a to. Hej. Ale mám problém to kúkať každý týždeň na ligovom trávniku, mužstve, ktoré má dominovať. Takže ja by som bol úplne za, keby bol tréner s tým stotožnený samozrejme, že aby táto zmena sa udiala. Ale kto príde do Slovanu, keď Kalcona vymenoval, že vlastne na Slovensku nemáme trénerov, že kozožen, Slovan, to som na to dosť zvedavý, lebo to bude mať strašne ťažké. No lebo je strašne ťažké vôbec niekoho zohnať. Kto si na toto trúfne? Po trénerovi Vajsovi. Ty by si stať... S tým rozpočtom. Ligu vyhrám. Počkej, to je jasné. Možno. Ligu by vyhral. Najväčší 8-krát za sebou. Aj trávnika, hej. Ale tú Európu, no, my sa musíme pozerať tam troška ďalej ako na tú ligu. S týmto kádrom nevyhrať ligu, tak to len babrák dokáže. To je jasné, ale preto aj možno, že sa hodnotí tá slovanistická sezóna podľa mňa správne, že nebola úspešná, podľa môjho názoru, lebo Slováci aj nemá dávať cieľ, že titul. To je akože, pokiaľ bude takýto pomer na Slovensku, tak by som to bral ako automaticky, aj keď samozrejme môže sa stať niečo, že niekomu vyjde sezóna z druhých tímov a... Čertovém. Ale to by mal byť akože jasné, základný cieľ. Tak to už hovoríme roky, aj keď sme sa nedostávali pravidelne do Európy, že liga nám je málo, že my ozaj už musíme troška hrávať aj v tej Európe. Ale tá Európa je pre nás taká berná minca. No a keď sme pri tých cieľoch CFZ, trošku skáčeme, ale tak poďme aj podcastu CFZ. Jingle neviem ja vysloviť. Pozrel som si. Dávno bolo také deklarované, že oni majú tie plány na tom SFZ a že jeden z tých plánov bolo, že aby 10 hráčov hralo v top 5 ligách, keby oni sa o to zaslúžili, že nejaký 15-ročný chlapec odíde do zahraničia a tam ale mám pre nich takú správu, že Súslov vypadal z talianskej ligy. Videl som tú štatistiku, niekde to bolo vypísané. Vávro je na zostupe, Dubravka vypadal z anglickej ligy. Čím tam chcú tí páni nahradiť? Lebo to je veľký neúspech. Bolo to tam vypísané, ja som sa všimol, zarazilo ma to, že vlastne tí, čo majú byť ťahoní, sú hráči mužstiev, ktoré sa trápia a vypadávajú a bojujú o záchranu. No a tomu podcastu CFZ, to je také milé, že vlastne v tej najväčšej nevraživosti na ten zväz, ktorý kvázi je tam zablokovaný, púšťa von len také informácie, ktoré sa mu hodia, tak oni si v tom období správia ten svoj podcast a idú si tam úplne v klidečku nejaké témy, ktorých momentálne nikoho nezaujímajú. Vieš, ty by si čakal, že tak podcast... Že nalejeme si čistého vína. Teraz najnovšia kauza, tie bankomatové karty. Poďme to vysvetliť. A oni si tam zavolajú teraz toho Palenčíka, či jak sa volá, z Interu, ktorý tam je vlastne nový člen výkonného výboru. A on tam odprezentoval vlastne ten projekt, čo je na Zlatých pieskoch. Ja keby to bol projekt do SFZ. No, že to... Normálne, ja kúkam na to, že to je... Tak ja čo viem, tak sa tuto pán Kmotrík aj s Valom, aj so samom Slovákom o tom, možno, že aj tí interisti vlastne možno do toho zasahovali do tých rokovaní, že tu 4 roky sa povráva, že kde tá akadémia mala byť a teraz vyšiel projekt, akože všetko, neviem, to asi nie je odhlasované a SFZ sa normálne hlási, že no, takže v Bratislave sa ide stavať akadémia, takže my nerobíme, a teraz kúkáš na to, ten pán je tam 2 mesiace a nové SFZ, keby si privlastnil jeho robotu a tento podcast je celý o tom, ešte tam podotýkajú znova tam velebia pána Kováča, keby aspoň nerozprávali do prdele. V tom dobrom, hej. Nech sa radšej jenom ticho. Tí vole. No a mňa prekvapilo v tom, že oni troška zostali zarazení, že
že oni, keď sa teda do tohto projektu montujú, že dostávajú z druhej strany takú troška nedôveru a taký hejt, lebo že teraz je to moderné kritizovať SFZ. A však a kto si za to môže? Však oni toto packajú, tu je kauza zákazov každý týždeň a oni budú tvrdiť, že je moderné teraz SFZ kritizovať, že tak to je celá vec, prečo oni sú takto odsudovaní ďalej, rozumieš? Ale aj sa tam dosť púšťali na to, teraz vznikla nejaká nová platforma, hnutie, alebo ja neviem čo, Ježiš, nepoviem presne názov, ale ten Sepeši to spravil takí tí, čo odišli, alebo boli vyhodení, alebo boli nahradení v tom SFZ, tak je tam Rybníček, je tam aj Jano Mucha, ktorý trikrát kandidoval do toho výkonného výboru a náhodou sa tam dostal pán Jakubko, ktorý bol 10 rokov zabudnutý, ale evidentne sa povráva, že má nejaké techtle-mechtle s pánom Kovačíkom, čo sa týka nejakých financií. Rozprávam, jak som počul. Náhodne bol zvolený pred tým Janom, ktorý sa tu snažil robiť už aj spravil tú hráčskú asociáciu, alebo také tie odbory, alebo že je taký aktívny, čo sa týka po tej futbalovej kariére. A ten je nezvolený a je tam Panáčik. A čo bude jeho úloha, to neviem, ale evidentne je tam len kvôli jednej veci. Však toto je podľa mňa taký ich smer, že oni si tam proste budú dosadzovať ľudí, ktorí im budú prejavovať tú dôveru ako všetkých tých kritikov. Chápeš proste, že správame to pekným a tí kritici tých odsunieme preč, ale ja si myslím, že tam chýbajú takíto ľudia. Čo tam potrebuješ nemôže ti zhlasovanie dopadnúť na nulu, to už nie je normálne, hej. To už nie je normálne, to akože OK, môžeme sa baviť, že toto je čierna, biela, tak asi keď ukážeš farbu, tak keď nie je jeden z nich farboslepý, tak dajú 79, že toto je čierna. Ale pri takých závažných témach, jak je rozpočet, alebo či úver, alebo hen také, ja neverím tomu, rozumieš, to sú strašné žvásty. Tak ale keď sme pri tom SFZ, zorganizovali teraz svoj jediný zápas na klubovej úrovni. Finále Slovenského pohára, kde sme opäť chýbali. Nechcú nás tam. Ja veľa informácií o tom finále nemám. Viem, jak to skončilo, že tá Žilina prevalcovala tie Košice, aj keď pán Ďuriš vraval, že to tak nebude. Tak sa to stalo. Ale počúval som podcast Spoza piva, ktorí majú nejakí dvaja východňári a jeden je fanúšik týchto Košíc, oni tam boli a spravili si o tom taký diel. No, že tam bolo šambo, ty vole. Fanúšikovské. Tam bolo veľmi divoko. A prispeli k tomu aj organizátori. Že aj prvý problém bol zase, že na bránach proste tých 3000 Košičanov kontrolovali traja ľudia v podstate. No ale to sa dialo, aj keď tam hral Slovan, keď si pamätáš, teraz nedávno. A to čo je za kultúra? Tam bol zmetok. Ale že to iba keď to má eskalovať napätie, tak to sa eskaluje práve v takýchto momentoch, že a vieš, nakoniec, vieš čo najväčšia paradox, že to poznáš aj ty, že čakáš tam taký chuj v tých radách a potom ty dojdeš na tú kontrolu a ty tam preniesieš atomovú bombu, keby si chcel. Hocikedy. To je ten najväčší paradox. Hovorím, to isté sa dialo približne podobné v tým zápase so Slovanom. Tiež tam vznikli také, začali tam vychoďať tým vchodom a všetci šli na jednu tribúnu, rozumieš. Bol to taký. Takže oni v tomto pokračovali. Aplikovali to aj do finále. Aplikovali to. A ceremoniál prebehol za obklúčení korytnačkami, aby sa tomu náčelníkovi, novému viceprezidentovi, ktorý sa nebál a hardo išiel odovzdať ten slovenský pohár. Prezident nedošiel. Ešte sa ani nevyjadrili, že kde bol, ale je možné, že povedia, že bol v Amerike, vo Vancouveri, že či tam náhodou nebol nejaká taká, neviem, FIFA, či tam neorganizovala niečo. Alebo nechcel eskalovať napätie v pohári. Ten si ide svoje. Ale strašne ma zaujímalo, že títo ľudia, jak sú títo politici a takíto bafuňári, funkcionári, že jak to oni majú, keď chodia tak, že po ulici, po chodníku, že
Keby sme boli taká futbalová krajina. Myslíš, že chodia po ulici len tak? Myslím, že tak hádam. A čo si myslíš, že... Ja by som sa hábil. No, to oni sa nehambia. Ja tak- To zase oni to majú vyoperované. Oni nemajú to majú sebereflexiu. vyoperované. Že keby sme boli taká futbalová krajina, že si by nedošli domov minimálne pooplúvaní. Lebo to... Ale však uvidíme, kam nás to dobačuje. Však zase dajú nejaké plány, 6 v zahraničných ligách a všetko je v poriadku. No, čo tam ešte máš? Ja myslím, že ešte niečo chceš? Však bolo niečo, ne? Však týždeň bol dlhý. Týždeň bol dlhý, ale všetci riešili. Všetci to riešili. Yes. Káži sa, či je ten titul v spravodlivých rukách, samozrejme, že je. To je jasné. Aj Toto sa aj nemusíme baviť. Tigran sa zobudil. Chvála Bohu. A vrajím, všetky tieto podcasty sa venovali iba tomu SFZ. Ináč najviac boli pripravení z tej najojke, prvá liga. Nemali tam toho Ležoviča, ale tí dvaja páni, tí tam mali normálne popísané A4 a tí tam dávali dobré bomby. To si aj pozrite, lebo to by som aj zle reprodukoval. Podcast Prvá liga. Tak ten bol fajn. A potom tie ostatné podcasty. Podcast z lavičky, či z kopačky, kopačky z lavičky. Som si to nepozrel. Ja som si to pozrel, zaspal som pri tom. Zhodou okolností ten Miro, či neviem, kresne Antol, bol v podcaste aj v tom športovom, aj v tom svojom. Ja s tým Kocianom? Ne, tam bol to bol? So Ševelom. So Ševelom, A tam boli tá trojka. Tak evidentne v ňom to nebude, hej? V ňom to nebude, čo ťahá tie kopačky z lavičky, hej? Lebo tam má nejakých 3000 zliadnutí a tam má 22 000. A ešte stále to tak naskakuje, ja už som to prestal sledovať. Jeden diel asi nemali na faktúry, tak tam mali také 3,5 alebo 5, ja už to tiež nesledujem. Ale napravili to. Ale ľudia to nenapravili. Takže v ňom to nebude, on nie je ten ťahun toho podcastu. Tak buď to je ten čo to uvádza, alebo ten Pinďo. No. A tam my sa chystáme do tej Podbrezovej. To čo tu máš? Ideme novým autom? Ja práve, že si dávam teraz pauzu. Ja do tej Podbrezovej nejdem. Tak počkaj, toto si poviem na Hero. Som ucestovaný. Toto si musíme povedať na Hero. Ja som si to povedal, že keď získame ten titul predčasne, tak túto Podbrezovú vynechám. Najskôr som sa zlakol toho termínu. Ešte aj ten upravili. Ale tento víkend si to pozriem v televízii. Nebude tam... Ale tam... Ne, to sa nerobí. Už máš iba 2 zápasy dokonca. Ja verím, že ty sa tam nejako dopravíš. Si teda nebude úplne na úvodný hvízd, ale... 20. minúte. 20. minúte by sa tam sa mi už podarilo. Rekordom 27. minúta do Žiliny. Všetci sa tam budeme obzerať, či tam náhodou nejsi. Neviem, kto sa tam všetko chystá, ale ja už tentokrát si dávam pauzu. Aspoň jedno kolo. Lebo fakt, že už sme boli asi tento rok asi všade. Okrem Michalovec. Tam sme neboli. Tento rok myslím 26. Ja neviem, kde tie Michalovce sú. No ale čo robíš ty? Tak poďme ešte. Toto je veľká téma. O titule je rozhodnuté a o zostupe. Tá spodná časť tabulky podľa mňa teraz oveľa napínavejšia ako tá horná. Ja som celý rok rozprával, že by som aj tú Skalicu tam akože kvázi, ne že nechcel, ale mi to tak dávalo, že tí ľudia tam nechodia a tak, že tak oni sa teraz nejako zomkli. Tlčú to hlava, teraz tam bolo že aj 1600 divákov. Takže teraz normálne ja by som mi dal ešte rok šancu. Akože, ja ti to poviem tak, že z futbalovej stránky by sa tam možno chcel vidieť ten Prešov. Počkaj, Prešov tam musí ostať. No bohužiaľ, ten Prešov asi na to nemá, ale je to fajn, že majú pekný štadión, je to fajn, že tam chodia slušne návštevy, ale raz na to, keď nemáš, mali na to celú sezónu a teraz to budeme takto plátať na záver, vieš. Ale teraz zapojili Jurija Medvedeva. Oni ho potrebujú rozohrať a... Ja si myslím, že ten Prešov ide von. Pretože som videl aj ten podivný zápas Trenčín Komárno. No, ty si v tom tábore, že to bolo kúpené? Či predané? Tak
Ja som s tými bookmakermi, pretože už tí bookmakeri pred zápasom naznačili, že tu nie je niečo s kostolným poriadkom. Tam bol jasný favorit podľa kurzov Komárno, hovorím prečo. Ktorí majú 5, 6, neviem koľko preher majú v rade, oni si prídu zrazu do Trenčína vyhrať. Aj sa to tak dialo. Trenčín v 90. minúte vyrovnal nejakým cudzokrajným hráčom, ktorý si úplne asi zle odkomunikoval, čo sa má diať. A ja som stále čakal, že to takto predsa nemôže dopadnúť. Samozrejme, akcia na to tam nehali obrovský priestor v nadstavenom čase. A počkaj, neviem, mne sa to zdalo divné, no. Oni dali ešte brevno. To bol tiež aký cudzinec. Tento napálil a trafil, prvná až sa zlákol. Počkaj, tak ale aj ten tréner je cudzinec. Tak neviem, no. Ale nerobme zo slovenského futbalu. Ja som to zo pár ľuďom napísal pred zápasom, pozrite si kurzy, prečo je favorit v tomto zápase Komárno. Kde ešte dokonca ten Trenčín ešte teoreticky mohol bojovať o tú teoretickú baráž. Tak si hovorím, toto je niečo zvláštne, tak som si schválne ten zápas pozrel. Ne celý, to by som nedal, ale akože druhý počas som pozeral celkom aktívne a zase som prekvapený, čo sa tam deje. Myslíš, že tá baráž bude? Ne. Ja si myslím, že to... Tá tú Žilinu spraví. Trnava hraje pekný futbal. Dokonca teraz oni tú Podbrezovú tak zmietli, ty vole, jak hovadom. Tak ten tréner asi prináša svoje ovocie. Niektorí nedočkaví ho chceli vyjadzovať po 2 mesiacoch. Populárna osoba na Slovane, myslíš? Populárna osoba. Pána Ďuriša. Pána Ďuriša. A čo ty dáš, že to Cčko dalo ten transparent? Ja som ani nevedel, že Cčko sa vôbec venuje nejakému pánovi Ďurišovi. Zrazu tam vyhodili ten transparent. Hej, a ja som ostal zaskočený, že tak už je to asi také vypukle, tento samozvaný expert, že už to riešia aj ľudia, ktorí si mysleli, že vôbec sa o nejakého Ďuriša ani nezakopnú. Ale ja som znova bol v relácii teraz a povedal tam jednu tú hlúposť, akože podľa mňa strašnú, lebo keď vieš, mne na ňom vadí to, že on furt vypráva to, čo sa mu hodí. A on pred 2 mesiacami vyjadzoval tohoto Muňoza Srnavy, lebo tak agresívne, takže čo to je za trénera v podstate, ako keď to skrátime, že to nemá ani hlavu, tak to nemôže hrať a blá, blá, blá. A v tomto dieli povedal, že tam bola taká tá trénerská otázka, lebo teraz všetky podcasty sa venovali tým trénerom, že tréner, keď nastúpi do klubu, by mal dostať 3 roky čas na svoju predstavu. Tak vieš, pred 2 mesiacmi to vyjadzoval, po dvoch mesiacoch. A teraz som tam povedal. A celý diel bol taký, ja som to tak aspoň vnímal, lebo ja som ten transparent videl, že on o ňom vie, o tom transparentne. To je jasné. Že musel sa dozvedieť. A bol taký, nepoviem, že zakriknutý, ale tak vážil slova, by som povedal. Ja si myslím, že on tak hľadá takú cestu, aby bol na všetky strany dobrý, vieš, tak aby neublížil nikomu, aby to nejaký taký troška z jeho strany je to taký možno populizmus a skúša, že čo funguje, rozumieš? On tak naťukáva. Ale je to pán, lebo kam sa on dostal so svojím vzdelaním, je to úžasná vec. Každopádne sa preslávil. Už hovorí o ňom celá futbalová slovenská obec. No dobre, poďme za tými slovanistami na Hero. Musíme, nikdy to nerozprávame, nikdy, ale my potrebujeme tie odbery. Lebo my chceme vysielať live. No, tam potrebujeme 1000. A tam potrebujeme 1000 odberateľov. Viem, že nás sleduje takých 1500, tak skúste to. A možno, že to by mali povedať na začiatku, ne? Lebo teraz sa už nikto nepozerá. Odkažte kamarátom. Takže na budúci diel musíme začať tým. My chceme odbery, srdiečka, lajky. Ale len kvôli tomuto. Kvôli ničomu inému. Takže ďakujeme. Ďakujeme. Vidíme sa Slovanisti v Podbrezovej a na budúci týždeň pri ďalšom dieli. Poďme na to.